Budova trakčnej meniarne, dnes národná kultúrna pamiatka, bola postavená pred rokom 1912. Jej úlohou bolo zabezpečiť dostatok elektrickej energie pre železničnú trať Poprad-Tatry, Tatranská Lomnica. Jedná sa o typický príklad secesnej priemyselnej architektúry, ktorý na výzdobu fasád využíva neumietnuté tehly a vysoké sokle z tzv. Kyklopského kamenného muriva. Snahou správcu, ktorým sú Železnice Slovenskej republiky, bolo v spolupráci s pamiatkovým úradom zachovať vďaka obnove čo najviac originálnych prvkov. Práce na fasádach si okrem obnovy omietok vyžadovali aj doplnenie výpadkov muriva kamenných soklov, ale aj tehlovej výzdoby, ktorá bola v minulosti porušená pri búracích prácach. Iným typom poškodenia bol povrchový rozpad niektorých tehál, ktorý bol pravdepodobne zapríčinený použitím nevhodného náteru, ktorý bol v minulosti na tieto tehly aplikovaný. Pôdorysne je objekt rozdelený na obytnú a technologickú časť. Tu tvorí najväčšia miestnosť, centrálna hala, v ktorej sa v minulosti nachádzali motogenerátory. Technológie, ktoré sa časom menili a minimalizovali, boli v neskoršom období presunuté do iných častí budovy. Hala bola v 50. rokoch minulého storočia rozčlenená na priestory zázemia pre zamestnancov a predelená sekundárnym stropom, v dôsledku čoho stratila svoj pôvodný výraz. Počas obnovy bol sekundárny strop, ako aj zvyšky nefunkčných technológií odstránené, vďaka čomu sa budova doslova nadýchla. Odhalená bola pôvodná drevená strešná konštrukcia a plastická výzdoba stien. Počas architektonicko-historického výskumu boli na pilastroch objavené otlačky znakov firmy Siemens, ktorá bola dodávateľom pôvodných technológií do meniarne. Na základe otlačkov boli vyrobené ich presné repliky. Na podlahu bola položená replika dlažby, vyrobená podľa fragmentu nájdeného pod starým linoleom. Zachované ostali aj pôvodné oceľové okná. Kvôli zlepšeniu ich tepelno-izolačných vlastností boli z vnútornej strany osadené moderné okná, farebne a materiálovo prispôsobené tak, aby harmonizovali s tými pôvodnými. Druhou časťou trakčnej meniarne je bytová jednotka. V minulosti slúžila ako bývanie pre správcu meniarne a jeho rodinu. Priestory prešli kompletnou obnovou. Vyrobené boli repliky niektorých dverí alebo okien a podlahy boli pokryté drevenou palubovkou. Pôvodné historické dvere boli spolu s kovaniami zreštaurované a ošetrené náterom z ľanových farieb. Priestory budú slúžiť zamestnancom železníc. Obnovou a reštaurovaním prešla aj drevená veranda. Zhnité časti boli vymenené spôsobom tzv. Protézovania a ako finálna povrchová úprava boli aj v tomto prípade zvolené ľanové farby. Trakčná meniareň v Hornom Smokovci je jedinečným príkladom záchrany priemyselnej architektúry na Slovensku. Aj vďaka poctivej obnove a príkladnej spolupráci Železníc Slovenskej republiky a pamiatkového úradu je naďalej funkčným objektom, ktorý už vyše 100 rokov slúži svojmu účelu.